GDPR a zmluva o poverení so spracovaním osobných údajov. Dnes sa dozviete informácie z GDPR nariadenia k uzatváraniu a obsahu zmluvy o poverení so spracovaním osobných údajov. Moje meno je Frederik Ravas a vítam vás na ďalšom videoškolení v rámci Securion. V tomto školení budeme hovoriť o všeobecnej práve úprave vychádzajúcej z článku 28 nariadenia GDPR, o tom, kedy je táto zmluva potrebná, aký má mať obsah a na čo si dať pozor vo vzťahu so sprostredkovateľmi. Sprostredkovateľom, akými sú účtovné firmy, poradíme, ako uzatváranie takejto zmluvy automatizovať. Zmluva o poverení so spracovaním osobných údajov nie je u nás neznámym pojmom. Vychádzala už zo zákona číslo 122/2013. V súčasnosti je upravená v článku 28 a nasledujúcich článkoch nariadenia. Nariadenie GDPR nám stanovuje jej obsahové náležitosti, podmienky pre zapojenie ďalšieho sprostredkovateľa. Pomenúva situácie, kedy zmluvu môžu nahradiť štandardné zmluvné doložky. Kedy je zmluva potrebná? Vždy, ak sa má spracovanie uskutočniť v mene prevádzkovateľa, ten využíva sprostredkovateľa. Najtypickejší príklad je dodávateľ účtovných služieb. Vaša spoločnosť má teda dodávateľa, ktorého poveruje so spracovaním osobných údajov získaných vo vašom mene a spracovaných na vami určené účely. Ďalšími sprostredkovateľmi sú spoločnosti, ktoré poskytujú webhostingové služby, IT firmy zabezpečujúce vaše aplikácie a systémy, správcovia kamerových systémov s prístupom k vašim kamerovým záznamom. Niektoré slobodné povolania alebo činnosti však majú výnimku a nie sú sprostredkovateľmi. Jedná sa o poskytovanie právnych služieb advokátmi alebo advokátskymi kanceláriami, využívanie služieb daňových poradcov alebo auditorov. Títo sú priamo osobitnými zákonmi, ktoré regulujú ich činnosť, stanovení do pozície prevádzkovateľa pri spracúvaní osobných údajov. Nie je teda potrebná pri ich činnosti, čo je dôležité, že pri ich činnosti, vyplývajúce z ich osobitného zákona, zmluva o poverení so spracúvaním osobných údajov. To potvrdzujú aj osobitné zákony, napríklad o advokácii alebo o daňových poradcov. Advokáti majú u nás dokonca prijatý a schválený kódex správania v oblasti ochrany osobných údajov, ktorý je návodom, ako spracúvať osobné údaje, stanovuje postupy a povinnosti. V zahraničí spadajú do tejto samostatnej kategórie samostatných prevádzkovateľov aj účtovné firmy. To považujeme za logické z pohľadu ich činnosti a nie v týchto prípadoch potrebné uzatvárať zmluvu o poverení ani s externými účtovnými spoločnosťami. U nás je však zaužívané, že účtovné spoločnosti sú sprostredkovateľmi. Keď sa vrátime späť k samotnej zmluve o poverení, je potrebná vždy, keď prevádzkovateľ určuje účely a prostriedky spracúvania a poveruje spracúvaním osobných údajov iný subjekt, ktorý spracúva osobné údaje v mene a na účely, ktoré stanovil prevádzkovateľ. Dôležité je aj to, že zodpovednosť za uzatvorenie zmluvy nesie prevádzkovateľ. Preto musí sám prevádzkovateľ sledovať a identifikovať, kto sú jeho sprostredkovateľia, či poskytujú dostatočné záruky. Prax ukazuje, že prevádzkovateľia často opomínajú povinnosť zmluvu uzatvárať. Ich povinnosť suplujú často sprostredkovateľia a uzatvárajú zmluvu, ktorá je doručená od sprostredkovateľa. Každopádne dôležité pre prevádzkovateľa je, že si má vybrať len takého sprostredkovateľa, ktorý poskytuje prevádzkovateľovi dostatočné záruky a prijal alebo prijíma technické a organizačné opatrenia v súlade s nariadením GDPR. Zmluva o poverení nadväzuje na obchodnoprávny vzťah, ktorý je uzatvorený medzi prevádzkovateľom a sprostredkovateľom. Môže to byť samostatná zmluva alebo súčasťou obchodnoprávnej zmluvy. Ak máme uzatvorenú zmluvu o poskytovaní služieb s účtovnou spoločnosťou, poverenie so spracovaním osobných údajov je naviazané na túto zmluvu, napríklad z hľadiska dobytrovania zmluvy o poverení. Zmluva o poverení je štandardne bezplatná a pri poskytovaní záruk sa počíta s tým, že cena v úvodzovkách za spracovanie a bezpečnosť osobných údajov je súčasťou obchodnoprávnej zmluvy, nie je teda odplatná. Dnes sa pustíme do ďalšej časti obsahu zmluvy, kľudne nám napíšte otázky do komentára pod videom, aby vám neunikli žiadne nové videá, môžete nám dať follow na Securion tu na tomto YouTube účte. Dostávame sa k obsahu zmluvy. Obsahom zmluvy je predmet zmluvy, doba spracúvania, povaha a účel spracúvania, respektíve účely, typy osobných údajov a kategórie dotknutých osôb, ako aj práva a povinnosti prevádzkovateľa, ktorými disponuje v rámci tejto zmluvy. Zároveň zmluva definuje z hľadiska obsahu nasledujúce povinnosti. Povinnosť prostredkovateľa spracúvať osobné údaje len na základe zdokumentovaných pokynov prevádzkovateľa, a to vrátane prípadného prenosu osobných údajov do tretích krajín alebo medzinárodných organizácií.
Ďalšou povinnosťou je povinnosť prostredkovateľa zachovávať o spracovaných osobných údajov mlčanlivosť a povinnosť zabezpečiť, aby ju zachovávali, teda tú mlčanlivosť, všetky osoby, ktoré sú oprávnené spracovať osobné údaje v jeho mene, napríklad zamestnanci sprostredkovateľa. Ďalšou povinnosťou je povinnosť prostredkovateľa poskytovať prevádzkovateľovi súčinnosť pri plnení povinností, pri vykonávaní posúdenia vplyvu na ochranu osobných údajov, pri reagovaní na žiadosti dotknutých osôb a vybavovaní ich práv. Ďalšou povinnosťou je povinnosť prostredkovateľa umožniť prevádzkovateľovi vykonanie kontroly a auditu za účelom posúdenia, či sprostredkovateľ dodržiava povinnosti vyplývajúce z tejto zmluvy o poverení zo spracovaných osobných údajov a príslušných ustanovení GDPR nariadenia, ako aj povinnosť prostredkovateľa po ukončení poskytovania služieb týkajúcich sa spracovania osobných údajov na základe rozhodnutia prevádzkovateľa všetky osobné údaje vymazať alebo vrátiť a zničiť všetky existujúce kópie, ak príslušné právne predpisy neustanovujú povinnosť tieto osobné údaje uchovávať. GDPR zaviedlo aj tzv. Notifikačnú povinnosť prostredkovateľa, ktorý je povinný bezodkladne informovať prevádzkovateľa, ak sa podľa jeho názoru pokynom prevádzkovateľa porušuje alebo sa môže porušovať nariadenie GDPR, prípadne iné predpisy o ochrane osobných údajov. Notifikačných povinností má tento sprostredkovateľ voči prevádzkovateľovi viacero. Čo sa týka formy uzatvorenia zmluvy, to je ďalšou časťou tohto videoškolenia. Sprostredkovateľská zmluva, ako aj zmluva medzi sprostredkovateľom a ďalším sprostredkovateľom sa v zmysle GDPR uzatvárajú v písomnej podobe. Platí to, že zmluva je uzatvorená ako platná a účinná aj v prípade, ak sa uzatvára elektronickou formou, napríklad formou všeobecných obchodných podmienok na webovej stránke alebo prostredníctvom e-mailu. Bežnou praxou najmä väčších sprostredkovateľov, napríklad dodávateľov rôznych hostingových služieb alebo softverov, je zakomponovanie znenia sprostredkovateľskej zmluvy do všeobecných obchodných podmienok alebo zverejnenie na webovej stránke sprostredkovateľa. Sprostredkovateľská zmluva sa v týchto prípadoch uzatvára spolu so zmluvou o poskytovaní služieb. Takto by mohli uzatvárať zmluvy aj spomínané účtovné spoločnosti, čo by im uľahčilo situáciu a odbremenilo ich od papierovačiek, teda mohli by uzatvoriť zmluvu v elektronickej podobe. V tom prípade je potrebné pamätať na to, že v prípade všeobecného povolenia prevádzkovateľa so zapojením ďalšieho sprostredkovateľa, teda subsprostredkovateľa, GDPR neumožňuje udeliť toto povolenie v elektronickej forme. Preto v prípade, ak má prevádzkovateľ záujem udeliť všeobecné povolenie sprostredkovateľovi, je potrebné, aby tak urobil v písomnej forme. Osobitný súhlas, teda súhlas s konkrétnym ďalším sprostredkovateľom, je možné udeliť aj elektronicky. Pri uzatváraní sprostredkovateľskej zmluvy je potrebné zároveň dbať na to, že za súhlas spracovania osobných údajov s predpismi o ochrane osobných údajov zodpovedá vždy prevádzkovateľ, keďže aj prostredníctvom sprostredkovateľa je spracovanie vykonávané v jeho mene. Na uvedené preto pri výbere sprostredkovateľa treba pamätať. V poslednej časti školenia budeme hovoriť o problematických otázkach a aplikácii v praxi. V prvom rade je pre firmu dôležité, aby si viedla evidenciu dodávateľov, ktorí sú sprostredkovateľmi, teda komu dávame osobné údaje a či je potrebné mať zmluvu o ochrane osobných údajov. Ak áno, je potrebné viesť evidenciu a aktualizovať tento zoznam sprostredkovateľov, aby ste mali vo svojich dokumentoch poriadok. Ideálne je viesť zoznam sprostredkovateľov s informáciami o tom, a na aké účely spracúvajú osobné údaje, kedy bola zmluva uzatvorená. Častou chybou sprostredkovateľov je uzatváranie zmluvy, ktoré je zakázané umožnenie kontroly plnenia zmluvných povinností prevádzkovateľom alebo umožnenie auditov a kontrol, ktoré sú zakotvené priamo v nariadení. To platí aj pre pomoc plnením povinností prevádzkovateľa a k notifikačnej povinnosti prevádzkovateľa o možnom porušení ochrany osobných údajov prevádzkovateľa. Sprostredkovateľia sa týmto povinnostiam chcú vyhnúť, avšak máme za to, že tieto povinnosti platia aj v prípade, ak sú v zmluve stanovené inak. Nemenej dôležité je ukončenie spolupráce. Po ukončení poskytovania služieb má sprostredkovateľ vymazať alebo vrátiť prevádzkovateľovi osobné údaje, ak nie je požadované ich uchovávanie v legislatíve EÚ alebo členského štátu. V praxi sa táto skutočnosť často opomína. Ďakujeme, že ste sledovali toto školenie. Ak chcete vedieť o najnovších školeniach ochrane osobných údajov ako prvý,
dajte nám follow pod týmto videom a sledujte nás naďalej. V Securium vám taktiež radi pomôžeme s ochranou osobných údajov a poradíme. Stačí nám napísať na našej webovej stránke securium.sk. Teším sa na vás pri ďalšom školení. Radi zdieľame naše know-how a pripravujeme vám informácie o ochrane osobných údajov, prinášame vám novinky a videoškolenia. Sledujte nás, aby vám nič neuniklo.